Πολύ καλή. Krásne usmiatá, pozitívna energia ide z teba. A ty, Patrik, ty asi nemáš veľmi čo povedať, že? Kšoftám a goperkom. Krásne, krásne, nádherné asi. Ale také hudbe určite nájdeš slovo však. A hudba je nie. Áno, práve o to tu dnes ide, pretože ideme sa baviť na tému filmovej, muzikálovej a populárnej hudby. Oddychovala, pripravovala som sa na dnešný deň, ale dneska do obeda to bolo také hektické, potrebovala som niečo na obed, tak som si navarila. Ja by som si dala takú malú aktivitu. No dobre. Pretože okrem toho, akože ty vieš určite navariť veľmi dobré halúšky, ty si tu tanečná inštruktorka, učiteľka tanca, daj mi si teda takú pohybovú aktivitu. Miešam, aby sa no, mi no, nejak nevmiešam. Miešam, aha, dobre,
píšeme bochny. Jasne. No dobre, ale vidím. To je zimný krok, to je zimný. No dobre, tak ale to narozsypala ten sol. Ja som toľko narozsypala tej múky. No, teraz už máš. Dobre, poznáme, tie poriadne, poriadne, nech tu máme. Keby tu len zimeky boli aj... Ale ty bol to lepšie zúdbo? Bol. A nejakým tým povzbudením? Jasne. Dali si nám ten tanečný. No, ale... Dobre, no, tak upomne sa, upomne sa. Myslím, že to zjavím. Týčo, jeden rok chodia do tanečnej a ty naučí, čo sa nažiela. Thank you.
Pozbieram všetky kvety, moje srdce má. To koberec vyšívaný odtiaľ prinesie, tomu budem patriť celá dám znamenie.